Viber ľudia, vítam vás pri novej epizóde FIFA 24. V minulej časti sme si poskladali taký základný tím, s ktorým sme si odohrali aj naše prvé zápasy, ale odtedy došlo k obrovským zmenám, keďže jednak som hral Division Rivals, robil som aj Squad Builders a hral som aj Squad Battles a ten tím, ktorý som vtedy mal, mi úplne nesedel a ponovom som si poskladal tento tím, ktorý vidíte pred sebou. Ak sa nemýlim, tak zostal tu pôvodne len Korea a Molina a máme tu hlavne taliansku a španielskú ligu. Okrem toho tu máme aj dve arsenalské čajky, a to konkrétne Ketley a Ford. A v obrane tu naďalej máme Hermosa s Bremerom, v zálohe máme Felipe Andersona, Rabiota, Pellegriniho a Zakagniho. Títo hráči mi ako tak sedia do toho môjho herného štýlu. Mám rád, keď tí krajní obrancovia sú viac ofenzívni, keď tam mám jedného takého silného a troška vyššieho záložníka a jedného takého, ktorý vie tvoriť a brániť sa aj strieľať, taký box to box hráč. Nech sú krídla rýchle a útok kvázi viac menej, je mi to jedno, hlavne nech vedia aj strieľať, aj troška prihrávať a môžem vám ukázať teda, aké taktiky využívam. Ja hlavne používam 4-2-3-1, kde vlastne skoro tá hlavná zostava, ako ste mohli vidieť na začiatku, len s tým rozdielom, že Ford a Felipe Anderson sú vymenení. Ale inak to ešte switchujem s 5-2-1-2 formáciou, kde jediná zmena je, že Felipe Anderson hrá ako pravý krídelný obranca, lebo sa vie aj troška brániť a inak viac menej to je vlastne všetko. Ešte pri najhoršom, keď naozaj mi nič nejde, tak skúšam 4-2-3-1, ale v princípe tieto formácie mi, no teda prvá a táto tretia mi prídu skoro podobné. Takže tak, okrem toho, keďže môj predchádzajúci tím sa skladal hlavne z Premier League hráčov, tak ponovom tu máme aj takú možnosť, že evolúcia hráčov, kde ja som si zvolil, že si chcem vylepšiť Chambersa. Jednak keď bol ešte v Arsenal, tak som ho mal veľmi rád. Po druhé je tu aj Nelson Semedo, mohol som si vybrať hociakého iného obrancu, ale som si povedal, že chcem sa troška líšiť od ostatných, nechcem mať tých typických rýchlych hráčov, ako je Gomez napríklad, alebo Matip. Tak som si zvolil Semeda, keďže neskôr tam bude aj Kúňa v tých objectives, tak som povedal, že by to mohol byť celkom fajn link. A potom tento bronzový hráč, toho som bral ako keby to bol môj hráč z akadémie a mi prišiel sympatický a má aj celkom fajn staty. A samozrejme Emil Smith-Rowe, aj z toho dôvodu, lebo pred chvíľou som mal vlastne, lebo predtým som mal ten anglický tím. Takže tak, to by bolo asi všetko a poďme na dnešné zápasy. Inak skoro som na to zabudol, ale padol mi ešte raz Osimhen. Tuto uvidíte teraz videjko, kde mi vlastne padol a kvôli tomu som si vlastne mohol dovoliť si poskladať taký viac menej lepší tím. Ale samozrejme neminul som všetky coiny len na tým. Ale okrem toho som si kúpil ešte aj zo pár folder hráčov, ktorých by sme mohli v prípade budúcnosti predať. Nie je ich až tak veľa, ale celkom dobré ratingy, takže takí hráči, ktorí sú pomalší a moc nepoužiteľní, tak aspoň do tých SBCčok by sa mohli hodiť, ale už som doskecal, takže poďme na naše zápasy. Tu sme mohli vidieť našho prvého supera a vyzeral by, že nemá moc nejaký extra dobrý tím, ale nesmieme ho podceniť. Obrana skoro rovnaká ako naša. Máme celkom podobných hráčov, ale skúsime ho poraziť. Samozrejme to závisí od toho, ako bude hrať. To bude prihrávka. Hen. Na Forda. Čo robí s brankárom? Center. Joj, pekná holička od Pellegriniho. Som to aj nečakal. Máme, ej. Ford. Skoro. Felipe Anderson. 1-0! Boom! Korea! A samozrejme prihral Felipe Anderson. Koreu som si úplne chcel vymeniť za nejakého iného útočníka, ale toľko gólov, čo mi on dal, že nemohol som si to dovoliť, aby som ho dal preč. Ak sa Emil z nejakých 19 zápasov má 17 gólov
a nejakých 8 asistencií, takže celkom super. A opäť sa potvrdilo, prečo som si ho nechcel vymeniť. Felipe Anderson. Now Felipe Anderson, an encouraging Arsenal move. Real chance. Pekná strela od Koreu. But credit to the goalkeeper. Well, the way he's playing, he's surely going to get his second goal soon here. And he's done well to tip it over the bar. Well, behind for another corner. Well, what an opportunity, but really Tam good si mohol defending. nechať. Ale to budeme mať. Skôr, že Bremer. Keďže tam hoci kto iný, tak by to bolo... Pozor. Correa. Good technique displayed. Nemôže prejsť. Hej, však to sme už dávno mali mať. Nahuel Molina. Dobre. Nie je dobre. Dobre, Bremer. Dobre, máme. Bum! Pekná. 2-0! Vedieme! Steph Catley. Lorenzo Pellegrini with it. Oh, lovely way. Pekná lopta. Center. Ježiš, chytil to bránka, či som nepočítal. Alebo, je to bránka, alebo bránkárka? Už neviem. El Shaarawy. Correa. Well, it's a decent looking. Bremer ho zastaví. Zastavil ho. No uvidíme teda Mereta, či bude rovnako dobre chytať ako aj ostatným. Alebo proti mne bol taký dobrý. Uvidíme. Z tohto nepadne gól. Vravel som, Meret to istí. Vedieme 2-0. Poďme sa pozrieť na druhý polčas. Keď super nehrá, tak čo sa dá robiť, no tak. Really fine piece of defending. In position. 3-0 rage quit tu budeme mať. Ako som predpokladal. Takže prvý zápas úspešne za nami. Bam babaram. Bam babaram. Bam bam barabaram. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. A máme tu dnešného ďalšieho, teda druhého súpera. A toto už vyzerá na oveľa lepší tím. Ten Saliba s Timberom. To je presne ten hroč, čo som vám vravil, tá evolúcia, že si môžete zvoliť nejakého hráča a potom ho vylepšiť. Ten Danjuma a potom tá krídelnička, nazvime ho tak. Z Barcelony tá bude tiež dobrá. Skúsme teraz tú defenzívnu taktiku na 5 obráncov, uvidíme ako nám to vyjde. Aspoň uvidíte ako to využívam. To bolo pekné. Ne. Dobre Bremer. Zlé Bremer. Pekne Hermoso. Ty kokos, tak to bolo pekný centra, pekná hlavička. A druhýkrát to už nevyšlo. Moving the ball forward with real purpose here. She's done well to get past her marker. Pulls it back. To sa tak dalo čakať, že prihrá to do stredu. Ale prečo si tam neutekal? Ale jak to tam mohlo prejsť? Však som tam bol ešte aj z obrancov, aj brankár tam bol. A opäť sa potvrdí, že nikomu že všetkým hráčom chytá dobre ten Meret, len mne nie, takže klasika.
could be on here. And another chance goes begging. Well, that could have been the ticket back into the game. Nekomentujem to. On by z toho už dal gól. Sadím sa na 100%. Anderson. Can he finish? It's in, and this game isn't 2-1. just yet. There's space out wide now for Arsenal. Rabiot. 2-2! What a comeback. To sme dali len superový náskok, And it's been realised so aby sme ho mohli potom toto dobehnúť. Nech si myslí, že je lepší. win the ball. Oh, lovely skill to beat his marker. Pellegrini. Pellegrini, ja ťa... Hit hard, but hit well wide. Jaj, som... Has the space to whip it in here. And that's nicely won to see off the threat. Breaking at pace, this could be dangerous. Dobrá lopta. Anderson. But it will now. Pellegrini, však máš také dobré prihrávky. Dobre, Bremer. Promising looking attack building from Arsenal. That's not a bad looking ball. Oh, a great chance. Ale no tak už. To deny what looked a lot. Máme tu polčas, stav zápasu je 2-2. Neukázal som vám ideálny príklad, ako hrať na 5 obrancov, ale mám rád výzvy. Chance to get in behind with that. Dobre, Meret. Som to nečakal od teba. Byť to tam dole? Lebo ja áno. Ball, this could lead to something. To bola prihrávka naspäť. Ešte. Ešte. Nie! To bolo tak krásne premyslené. They were looking for. Correa. To bol opäť zbytočná prihrávka naspäť. Normálne... som na seba nahnevaný. Ak z tohto dostanem gól... Under no real pressure. And this could be. And the shot. Dobre, ešte to bolo zablokované. Pekne Rabiot. Alebo brankár, nie som si istý teraz. Takes for the lead. And it's a short one. Well, just listen to that roar. Dobre. It's been quiet Dobre, for a Rabiot. while, but this is a chance, and they're trying to push the team to take the lead. Now there could be a chance to counter. That's a lovely ball. There might be something Máš, breaking now. poď. Now this has to be. Že si posunul toho hnusného brankára škaredého. It stops there. Nothing at the end of it. Well, what a game this has been. Got two sides wanting to be positive and taking the game to the opposition. Pekne, Hermoso. It's been a real enjoyment. To bola prihrávka? No. Lifted nicely. 3-2, otáčame zápas! Anderson! A Korea opäť prihrával. Was looking good, but Návrat! Ketley. there's good width to this attack now. Dobre, stíhaš ju, stíhaš ju. Doesn't want to lose it. Pekne, Ketley! Preto si v týme a preto si kapitánka. Anderson. On to Rabiot. Arsenal pushing forward with options available. Real opportunity. Chytil to! Has come. Nebol to vonku? Korea dáva na 4-2! A zatancujeme si. Je tam aj naša druhá výhra v tomto videjku. What did you make of their Povedz si pre ten hat-trick, čiže pre tretiu výhru. A tuto vidíme nášho tretieho supera, ktorý si rozhodol evolvovať Nuneza. Ale tá záloha nebola moc silná. Bernardo Silva a Bruno Fernandes majú veľmi dobré prihrávky. Nie sú až takí rýchli. Takže uvidíme, no. The fans are going to be looking
to play their part as well. This is the home side's team today. To by bolo pekné, hneď v druhej minúte dať gól. What looked a likely goal. Over it comes. Bremer! The header was goal bound. That's a really good stop. And they go again with another corner. And the keeper Ketley! really well to keep the header out. There still could be something happening here. And the goalkeeper does what he's there to do. It's away, but it's not finished yet. To som si myslel, že bude inak vyzerať, ale nevadí. To take the lead. Jo! Goalkeeper. Yeah, it is. What a fantastic save that. Toľko šanci, čo sme mali. Power and agility to Oh! get to it. Pellegrini dáva na 1-0! Rashford. To bolo pekné. Ale jak to, že môj brankár dostáva sakra góly, však prísahám, keď on hral proti mne, nevedel som mu dať gól, 13 striel som mal, z toho asi 8 išlo na bráno a všetko mi chytil. Super mal asi 4 strely a z toho dal 3 góly. Takže nechápem, čo robím zle. Áno, neviem strieľať, no. Aj to je riešenie. Fernandez. Now for the finish. Z toho bude gól. Jasné! Teraz sakra nič nevie chytiť ten môj brankár. Ale proti mne všetko chytal. This looks a promising move from Arsenal. What a chance here. Korea! Je to tam! 2-2! Last long. A good advantage. To je bol offside. Je to tam, ten Korea je neuveriteľný! Zatancujeme si opäť na náš tretí gól. Zatiaľ vyhrávame, takže nesťažujme sa a poďme to ubrániť. Nech máme aj našu tretiu výhru v tomto videjku. Dobre. Too much space here. Hop. Correa. This has to be. Je to tam! 4-2! Opäť zatancujeme. Felipe Anderson. They found a way through. 5-2. Čo k tomu dodať? Ničíme supera. Lovely ball. Could be a chance. Just needs the composure now. 6-2. To je už debakel. Rashford. Oj, to si ma teda spravil, no. Has to be. It's a goal. To bolo pekné, to si zaslúži potlesk. But I think we do. There's a chance for the breakaway here. Pekne, Chambers! And in. And another goal. 7-3. Anderson. Now for the finish. One more. Good vision. Offside? What a chance here. Dobre! No, Meret konečne sa ukázal. This has to be. A to bolo pekné. Goal for them. But I'm afraid it's barely 8-4. consolation. A je tu koniec zápasu. 8-4. Of the visit. Tuto by som to videjko aj ukončil. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Nezaručujem vám, že tento tým zostane takto. Cítim tam ešte nejaké tie nedostatky na niektorých pozíciách, ale väčšina hráčov zostane. Ale vidíme sa zase pri ďalšom dieli, takže dovtedy sa majte a čaute!